Vystúpenie pána generálneho prokurátora bolo presne také isté, ako keby dnes vystúpil na tlačovej konferencii minister dopravy, aby obvinil ministra spravodlivosti, že nestavia mosty. My pochopiteľne vnímame toto vystúpenie generálneho prokurátora v kontexte tlačovej konferencie, ktorá bola na druhý deň. A to bola tlačová konferencia krajského prokurátora, pána Remetu v Bratislave, ktorý nemohol vystúpiť bez súhlasu generálneho prokurátora. Nepochybne išlo o dohodu. Takže poprvé, s novelizáciou trestného zákona a trestného poriadku, o ktorej hovoril negatívne generálny prokurátor, predsa generálny prokurátor súhlasil. Tá novelizácia bola prijatá v roku 2024 a generálna prokuratúra sa na tejto novelizácii zúčastňovala. Po druhé, veď nie vláda, pán redaktor, vyšetruje. Pánom trestného stíhania je prokuratúra. On sám o sebe hovorí, jednoducho, ak to niekto zlyháva, tak je tu prokuratúra, on bude nehanebne házať vinu na iných ľudí. Pozrite sa, nebol nikdy žiadny problém s ničím, blížia sa parlamentné voľby, tak sa rozhodol generálny prokurátor vstúpiť do ringu.